Dobre, takže 10 player pickov, 75 plus. Uvidíme, či budú zaujímavé, či budú OP. Let's see. Prvý player pick. Poďme, no tak, nejaká tá Signature Stars, či Signature Signing karta by mohla padnúť. OK, Carlos Vea, budem ti brať teda najvyšší rating. Poďme, player pick číslo 2. Vinaldum, OK, vrátili sa ti coiny. Proste v týchto pickoch, ak chceš, aby sa ti vrátili hodnotovo coiny, musíš padnúť, tuším, musí ti padnúť aspoň 84. Čiže keď ti padne 84 a vyššie, tak je to win. Tak je to vlastne maličký win. Takže pome, pome, pome. Ševčík, let's go. Dobre, no neviem, či ho chceš veľmi. Ak áno, tak zober si ho, dám ti 5 sekúnd. OK, asi nie. Rip Ševčík. A pome, daj. Nič extra zatiaľ. Player pick číslo 5, ak sa nemýlim. Dobre, tu neviem, čo chceš. OK, zobral si Valanda. OK, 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 OK. Jo, Maty, díky tiež za donate, kámo. Díky, díky, díky. Zazuješ ako koko nám láskaš do toho majku. Aha, sorry ľudia, dobre. Robíme to takto. Ste radi teraz takto? Je to good? Je to good? O môj bože, chaladí! Je tam Matal, ty kokos. Dám preč mikrofón, mám plné ústa, aby som vám tu nemlaskal a vamos! No fucking way. Čo je toto? What the hell, kámo? Čo ješ? Praclíky, bo. Praclíky. Praclíky so syrom. No nič. Atal. Big win. Big win. Dobre, ľudia, takže mám dať preč mikrofón, hej? Nechcete počuť mláskanie. Radšej nebudem hovoriť nič, hej? Dobre, okej, okej, okej. Alebo vieš čo, nie, mutnem sa. Mutnem sa. To ďalej časti? Okej, okay, mutnem sa proste, okej, okay, chalani, mutnem sa. Bro, kámo, ja sa mutujem a pozri sa, jak to padá. Maty a Filiz, díky za ďalšie donaty. Kámo, pozri sa, jak to padá. Mutnem sa, som ticho, žerem si tu jedlo a pozri sa, aký peklák to prináša. Raz to muselo prísť. Dobre. Posledné dva píky. Každopádne toto už je big win u neho. 84, to je v pohodičke. Not bad, not bad. Akože, tento set píkov big win. Padal mu Atal, jeden z tých takých fajn celkom. Že by ešte niečo? No, ok, dobre, zober si, čo chceš. Zober si, čo chceš, poslednému piku. Díky za otvorenie, kámo. Užívaj Atala. Staň ho tam, neviem, či ho tam vieš nejako dať. Nepamätám si presne z hlavy, že čo si mal za tým. Takže, I don't know. I don't know, I don't know. Každopádne, very nice.